Pekný deň prajem. Volám sa inžinier Emanuel Marcin a som realitný makler spoločnosti Tour Reality. Nachádzame sa v obci Podhorany pri Prešove a na tomto krásnom mieste s nádherným výhľadom bude raz stať váš vysnívaný dom. Hovoríme o rodinnom dvojdome, z ktorých každá bytová jednotka má 139 m2 podlahovej plochy a samostatný pozemok s rozlohou 390 m2. Každý z domov pozostáva z dvoch nadzemných podlaží. Na prvom nadzemnom podlaží sa nachádza chodba, kuchyňa, komora, obývačka s jedálňou, pracovňa a kúpeľňa z WC. Na druhom nadzemnom podlaží je chodba so schodiskom, tri obytné izby, šatník, kúpeľňa z WC a práčovňa. V domoch bude elektrické podlahové kúrenie. Domy budú pripravené na kolaudáciu koncom tohto roka. Ak chcete vedieť a vidieť viac a táto ponuka vás zaujal, neváhajte ma kontaktovať.